Milý denníček, pred sebou mám otvorený Word, v ňom dokument Starý zákon a chystám sa prečítať si Genesis 11, v ktorom je ako ináč jednoducho vysvetlené to, prečo keď Boh stvoril Adama a Evu a dal im jeden jazyk, sa vyvinuli na Zemi aj iné jazyky. Hlavne také diametrálne rozlišné, ako je, neviem, ruština, čínština, maďarčina, angličtina, nemčina alebo úplne nejaká reč indiánov žijúcich v juhoamerickom dažďnom pralese. Ako sa toto vyvinulo z jednej spoločnej reči, tak to neviem, to nechápem. Tí bystrejší z vás vedia odpoveď už teraz, tá je jednoduchá, ako som spomenul, a znie to Boh. Takže poďme na to. Zmetenie reči a rozídenie ľudstva. Verš 1. Vtedy bol na celej zemi jeden jazyk a rovnaké slova. Tak to bolo super. K tomuto spejeme s globalizáciou asi, že angličtina sa stáva svetovou rečou a konečne bude jeden normálny angličtina. Jeden jazyk, ktorému všetci rozumejú, alebo s ktorým sa aspoň všade dorozumiem. Vtedy znamenalo veľmi pravdepodobne po potope, keď Noé mal tých 3 synov a oni mali ženy, aj on mal ženu. Jak sme si v Genesis 10 ukázali, že neviem, proste tu mali synov a z nich sa potom po potope rozvetvili národy, tak vtedy niekedy mali ešte stále jednu reč. Tak, budem pokračovať. Verš 2. Keď sa pohli z východu, našli v krajine Senár rovinu a osadili sa na nej. Pardon. Takže pohli sa z východu, tak asi niekde od Košic išli, neviem, či na sever, alebo ďalej na východ, na Ukrajinu, alebo kam, ale každopádne tam našli krajinu Senár, kde sa usadili. Jak prišli na ten názov Senár, keď sa pohli ešte viacej na východ a nikto tam pravdepodobne nebol, tak to neviem, ale našli tú krajinu. Verš 3. Tu si povedali jeden druhému, tí osadníci. Poďme, narobme tehál a vypálme ich v ohni. Tehly im slúžili na miesto kameňa a asfalt na miesto malty. Normálne používali asfalt, už vynalezli. OK, dúfam, že mali asfaltové cesty a jazdili tam na Ferrari alebo na čom. Potom povedali, poďme, postavme si mesto a väžu, ktorej vrchol bude siahať do neba, spravme si tak pomník, aby sme sa neroztratili po celej zemi. Takže sa osadníci rozhodli, že si postavajú nejaké mesto tam, OK, a že postavia tam aj nejakú brutálne vysokú väžu, ešte väčšiu než Eiffelovku, aby bola vidieť zo široka zďaleka, aby všetci vedeli, že áno, tam stadiaľ pochádzame a neviem, bol by to taký orientačný bod v prírode, hej? Viditeľný široko ďaleko. No keď čo sa nestalo? Prišiel verš 5 a tu zostúpil Pán, aby videl mesto a väžu, ktoré stavali ľudia. A povedal, hľa, sú jedným národom, všetci majú jeden jazyk, toto je začiatok ich činov a veru neodstúpia od ničoho z toho, čo si zaumienili urobiť. Tak Pán zišiel zase z nebies či skadiaľ dole, zistil, že ľudia sú veľmi jednotní a že si dali nejaký cieľ postaviť väžu a idú si pekne za svojím, chcú naozaj postaviť, chcú mať ten orientačný bod, aby niečo dokázali, hej, a je to začiatok ich činov veľkých. No a potom prišlo ešte niečo horšie, verš 7 a Boh povedal, že poďme, neviem kto, prečo množné číslo, ale tak asi aj za anielmi alebo s čím, poďme, zostúpme a pomeťme tam ich jazyk, aby nik nerozumel reči druhého. A to je vysvetlenie toho, prečo sú rozdielne reči na zemi. Hej. Normálne, kebyže slovenčina by bola tým prapôvodným jazykom, tak verš 7 v Genesis 11 hovorí o tom, ako vznikla čínština. Lebo Boh povedal, poďme, zostúpme a pomeťme ich jazyk, aby nik nerozumel reči druhého. Alebo maďarčina. Takto plynule sa vyvinula zo slovenčiny alebo z toho prapôvodného jazyka všetky ostatné. Čiže nič moc. A takto ich Pán odtiaľ rozohnal po celej zemi a mesto prestali stavať. Nikoho nenapadlo sa vrátiť naspäť a dostávať to. Nie, proste už tam nešli nikdy v živote, neviem prečo. Preto ho nazvali Babylon, lebo tam Pán zmiatol reč celej zeme a Pán ich odtiaľ rozohnal po celej zemi. Prečo toto Boh spravil, tomu fakt nerozumiem. Vidí, že on ešte stvorí tých ľudí a povie im rozmnožia sa, sú z toho najlepšieho, čo ostalo z Noema.
pretože Noého si vybral ako najlepšieho na svete. A potom sa nahnevá na to, že oni sú nejakí jednotní. Hej. V podstate to bola ideálna spoločnosť. Jeden jazyk, neviem, jedna kultúra, asi všetko, jedna veľká rodina, všetci. A Boha to nejakým spôsobom hnevalo, tak ich zrušil. No, 7 rodokmeňov. Toto čítať nebudem, pretože sme si to čítali v niektorej z minulých častí. Toto je Samuelovo potomstvo, 2 roky po potope, mal 100 rokov, sa narodil Arfaxa, potom Arfaxerovi sa neviem kto narodil. A ide to až po Abráma, ktorý sa neskôr premenuje, alebo Boh ho premenuje na Abraháma. Ten je otcom všetkých Židov, tuším. A od Abraháma sa dá potom vystopovať narodenie Ježíša a od Ježíša po dnešok je to aj tých 2014 rokov, alebo možno aj 15, 16, 17, neviem kedy, v ktorom roku túto časť pozeráte. A tak sa dá určiť potom vek Zeme cez Genesis 11, cez túto kapitolu. Takže rovno skočím tu k Abrahámovmu. Tu mal by ešte Abrahámovo, ale je to Abrahámovo už teraz príbuzenstvo, to je tento Abrám. Takže dejiny patriarchov a dejiny Abrahámove. Toto je Táreho potomstvo. Táre, tu ešte treba spomenúť poslednú vetu, keď mal Táre 70 rokov, v pohode, hej, narodil sa mu Abrám, Nachor a Aran. Tiež asi trojičky, lebo v jednom roku, že by sa narodili 2 deti, to je dosť nepravdepodobné, aj keď sa to dá. V januári porodí jedno dieťa, hneď ju vedúci Táre nabúcha svoju ženu a potom v septembri, v októbri je ďalšie. Každopádne 3 deti sa nedajú stihnúť bez toho, aby aspoň jeden pôrod boli dvojičky. Alebo dá sa, keď predčasne porodí po 4. mesiaci, no neviem. Tak, Táre, hej, sa narodil Abrám, Nachor a Aran a Aranovi sa narodil Lot. Ináč to je tiež zaujímavá časť. Aran však zomrel ešte za života svojho otca Táreho vo svojej rodnej krajine v chaldejskom Ure. Takže Táre mal 3 synov, musím to opakovať. Jeden umrel, ten čo umrel sa volal Aran a ostal Nachor a Abrám. Hej? A teraz, Abrám a Nachor sa oženili. OK. Abrámova žena sa volala Saraj, to je dôležité, a Nachorová žena mala meno Melcha. Bola Aranovou dcérou, ktorý bol otcom Melchy a otcom Jeschy. Takže Melcha, hej, je dcéra Aranova. Aran je bratom. Abrám, Nachor a Aran sú bratia. Hej. A teraz Aranovú dcéru si zobral za ženu, Melchu, si zobral za ženu Nachor. Čiže Nachor si zobral za ženu svoju netier, mal s ňou sex a všetko a nikomu to vôbec nevadilo. V pohode. Ako viem, že s ňou mal sex, že to nebolo len tak zo srandy? Saraj však bola neplodná, nemala detí. Hej. Buď mu nedala, alebo ju stále bolela hlava a aby to zamaskovali, tak povedali, že je neplodná, ale tak typujem, že asi dačo bolo a nemala deti. A Táre vzal svojho syna Abráma, hej, Táre Abrám, svojho vnuka Aranovho syna Lota, to je tá sirota, aj svoju nevestu, ženu svojho syna Abráma Saraj, hej, už sa vyprdol sa na nejakého Nachora, lebo mal neplodnú ženu, tak zobral len Abráma a jeho ženu, vyviedol ich z chaldejského Uru a išli do krajiny Kanán. Toto slovo Kanán, to bolo, tuším, rodokmeň národov. Tu je Kanán. Chamov syn bol Kanán. To bol ten prekliatý od Noého, čo mal slúžiť Jafetovi aj Semovi a všetkým jeho, neviem, vnukom a tak ďalej. Ale napriek tomu, že mal slúžiť, tak mal krajinu, ktorá sa volala po ňom. Normálne, že Kanán. Takže išli tam. Prišli až do Haranu a tam sa osadili, asi usídlili. Táreho dní bolo 205 rokov, keď Táre zomrel v Harane. Tak okej, no tak žil 205 rokov, to je bardzo fantastičné. Na to si dám energetický drink, po ktorom sa mi odgrglo pred chvíľou, tak fajne. Parádička. Tak, čo ku tejto časti Genesis 11 povedať?
Nie je tu žiadne bohviaké múdro, iba jeden totálny epický fail, že Boh sa opäť nahneval a zase spravil ľudstvu zle. To je normálne, že naschvál im to spravil, hej, nemal ani dôvod, proste stavali si väžu a on povedal, máte to príliš jednoduché. Nie je umenie žiť na zemi, keď máte všetci spoločnú reč. To vie každý. Umenie je žiť na zemi, keď si nerozumiete. Skúste to. No, lúskol prstami a už všetci rozprávali inač. To je jedna vec. Druhá, potom je tu teda tento incestík krásny, hej, a zase, neviem, tu takto umrel, nemali deti a odišli z toho chaldejského Úru. Nikto nevie prečo, ale tuším, že to je potom rozobraté v Genesis 12. Tu pán povedal Abrahamovi odísť zo svojej krajiny. To si povieme na budúce. No a tak mi napadlo, že sme pri Genesis 11. Ja dám, že Control Home, myslím, Genesis 1 na začiatok dokumentu. A pozrieme si, že čo všetko spravil náš milujúci Boh pre svoje ľudstvo. Ako veľmi nás Boh miluje, hej? Zrekapitulujeme si to. Takže v Genesis 1 Boh stvoril nebo, zem, neviem, zvieratá, vodu, hviezdy a tak ďalej. V 6. dni stvoril človeka, alebo presnejšie povedané muža. A už nemal žiadny iný spôsob, ako stvoriť ženu, len tak, že mužovi vyrval rebro a z neho stvoril ženu. OK. Genesis 2, tu je opis toho, aké super je to v raji. Sú tam muž, žena, všetky zvieratá ochočené, nikto nikoho nevraždí a tak ďalej. V Genesis 3 si Eva dovolila zjesť jablko a okamžite ju strestal ešte aj Adama tým, že im zobral nesmrteľnosť a nastavil dĺžku života na 950 rokov plus minus a Evu ešte preklial tak, že bude rodiť v bolestiach, hej? Normálne, tak ju preklial. A v Genesis 4, no dobre, tu sa im narodili synovia Kain a Abel, obidvaja bohovi obetovali najlepšie z toho, čo vypestovali alebo dochovali. Abel, tuším, že zo zvierat a Kain z nejakej pšenice. Bohovi sa nepáčila pšeničná obeta, hej, a tak to Kaina nasralo a zabil Abela, hej. Tu povedal pán Kainovi, prečo sa hneváš a prečo sa ti zamračila tvár, hej. Genesis 5, čo to tu je? Aha, tu je napísané, že ako dlho žili, hej, to je tých 900 rokov, 800 a tak ďalej. A deti sa im v pohode rodili v 500. A potom, z nepochopiteľných príčin, sa Boh rozhodol, že jeho dielo nie je až také božské, ako by malo byť, a že všetkých vytopí. Nie, že by lúskol a všetci zomrú okrem, neviem, Noého, jeho ženy a 3 synov a tak ďalej. Nie, on musí zdĺhavo sa uzniesť, že Noé teraz bude stavať nejakú loď, vôbec nevie, ako sa stavajú, napriek tomu ju postaví z nejakého dreva a zo smoly, či čo. Podľa mňa by sa to malo potopiť, no ale tak nejakým zázračným spôsobom sa tá kocka nepotopila. No a v Genesis 6, 7, 8 a 9, hej, prežívajú na tej loďke, opisuje sa tam, jak tam prší a ja neviem, jaké hnusné počasie a tak ďalej. Nakoniec to všetko vyschne, ešte chvíľku trvá, kým vôbec vyjdu von, a keď vyjdu von, ich tam uvíta Matuzalén a vybehnú všetky zvieratá a v pohode prežijú v zdevastovanom ekosystéme. No problém. V 10, OK, tu je nejaký rodokmeň národov, lebo Boh povedal, že tak sa zase rozmnožujte, tak sa začali rozmnožovať. V 11, hej, konečne sa rozmnožili ako tak, a začali sa rozchádzať po svete, hej, začali putovať od Arabov niekam na východ či kam a proste začali si aj stavať nejakú väžu a Bohovi sa to zase z nepochopiteľných príčin nepáčilo. No tak povedal, že OK, no tak ja vám zruším vašu jednotnú reč. Hej? A nazdar. Ako z ničoho nič, naschválim to spravil. Potom je tu nejaký 7 rodokmeňov, neviem čo, až po Abrahama a potom Abraham už asi nasratý odchádza úplne tak kde preč, kde asi nestretne Boha alebo čo. No. Takže tak, hlavne, že Boh nás všetkých miluje.